Bruna noc, macko z pliszu śpiewa wam. Wola juma, macko uszko, lebo śmieszne uszko mam. Huncut sam, a rad zahram, z humorom je predsa fuška. Všetky deti rád ja mám, to je heslo macka uška. Poznáte hru na hluchý telefon? Viem, že ju poznáte, ale aj tak mi dovolte, aby som vám niečo porozprával. Počúvajte. V lese je jarmok, Uško, jarmok! Môžeš si tam všetko kúpiť, všetko! Korále, čačky, hračky, panáčiky! Korále nepotrebujem, ale majú tam aj lízanky. Majú! A je tam aj lotéria, no vravím ti, je tam veselo, ponáhľaj sa, Uško! Kam si sa vybral, zajačik? A ty? Ja idem na jarmok, ja! Ako vieš? Čo ako? Veď dnes idú všetci na jarmok! Daj mi odhryznúť. Ale kamarát, môžeš vyhrať vlastnú v lotérii. Čože, vlastnú? A to je výborné. Staň si do radu, zajačik. No? Ja chcem len mrkvičku. A ja lízam. Zajačík, toto je lotéria, nie obchod. Teraz ste vy na rade. No. To je výber, naozaj všetko, aj oriešky, aj žalude. Oh. Au, zajačík, pozri, čo má vevrička v tej debničke. Op. V debničke sú ostružinky. Veverička má ostré žinky a na čo sú jej? Teraz robiť, čo mám spraviť? Veverička má žinky, pekne to nimi zviažeme a bude. O, rýchlo utekajte k veveričke, má hrubé povrazy, nimi zviažeme košíky. Výborne ste vymyslel, psíček, už bežím, o, bežím. O, aj, aj, tu. Milá veverička, prosím ťa, požičaj nám hrubú šnúru na zviazanie košíkov. Ale nemám nejaké šnúry, celý obchodík sa mi vmestí do jedného vozíka. Prečo nám nechceš pomôcť, veverička? Rada by som vám pomohla, ale ja nemám nejaké šnúry, naozaj. A tak prečo si potom povedala, že má? A počul som toho Duška. No pravda, že zajačik mi povedal, že má ostré žinky. Aj tak je to teda. Ale nie ostré žinky, ale ostrú žinky na jedenie. Aha. Ach, macko, macko, to sú ostružinky a nie žinky, alebo dužinky, spružinky, dožinky, družinky, či batožinky. Som ja ale motajko. Aj motajko, lapajko, tárajko. Dobre, dobre, ale čím teraz viažeme košíky, ha?
Mám klopko botúzika, môžem vám ho dať. Pravda, nie je to hrubá žinka, ale na košiky vám postačí. Myslel som si, že budeš nahnevaný, keď sme sa vysmiali z tvojho omylu. Nie som predsa hnevko, ale veselý macko uško. Adam, to nevieš, zajačík? Hej, teraz už viem. Mám pre vás niečo, chlapci. Pozrite. Pre nás? Veď sú to dámske klobúky. Hej, raz za rok môžeme vyzerať aj ako paničky. Alebo ako kouboj. No nie. Z malého nedorozumenia môže byť veľa hnevu. Preto je oveľa lepšie hneď na začiatku sa omylovi smiať a nie sa mosúriť. Veď smiech je zdravý a ešte nikdy nikomu neuškodil. Dobrú noc.